je mužnosť dôležitá len pre muža, alebo aj pre ženu, pre spoločnosť, pre deti, dajme tomu. Tak čo s tým? Ako pomôcť dnes mužom k pravej mužnosti? Akú rolu zohráva otec pre dcéru? Čo teda, ak dospelý muž, možno aj niekto, kto nás teraz počúva, kto je možno otec a má pocit, že zlyháva v niečom alebo nemá odvahu na niečo a si uvedomil, že vlastne on tiež prežil niečo zlé od svojho otca alebo so svojím otcom. Čo s týmito otcovskými ranami, keď si to človek uvedomí? Ja som proste skúmal, alebo hľadal, že čo je takým jadrom tej našej slovenskej maskulinity. Ide tu o to, aby ten muž mal okolie starších, skúsenejších mužov, ktorí ho dokážu pochopiť, prijať, povzbudiť. Na chvíľu, na nejakých, raz za nejaký čas sa nebojí a môže byť pred nimi zraniteľný, aby sa potom vrátil a naplno žil tú svoju maskulinitu. Vitajte pri počúvaní podcastu Na rovinu. Som Renáta Ocilková a spolu s ďalšími odborníkmi, ktorí sa dlhodobo venujú mládeži a medziľudským vzťahom, hovoríme nielen o tom, čo sa dnes deje s mladými ľuďmi, ale hlavne ako a prečo môžeme vstúpiť do ich sveta, aby sme im boli skutočnou oporou. Každá epizóda prináša nový pohľad lekára, psychológa, pedagóga či teológa. Vitajte. Tak príjemný dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri ďalšom našom podcaste, v ktorom budeme hovoriť o mužnosti, o mužskej identite, o otcovstve. Dnes je môjim hosťom znova veľmi vzácny človek, docent Juraj Sedláček, pastorálny teológ, teda kňaz, aj psychológ a záchranár. Autor 4 kníh o otcovstve a mužnosti. Takže je to človek, ktorý rozumie mužskej duši. Zároveň je vysokoškolský učiteľ a univerzitný kaplán. A popri tom všetkom, aký je to vzácny a múdry človek, je neskutočne pokorný a skutočný priateľ. Takže vítajte, verím, že budú dnešné slová pre nás všetkých užitočné a osožné. Prajem príjemné počúvanie. Vítaj, otec Juraj. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak ja začnem. Áno, vítaj, vďaka, Juraj. Ja začnem hneď otázkou in medias res, keďže si expertom na mužnosť a mužskú identitu a na otcovstvo. Ako by si dnes zadefinoval mužnosť, možno v dnešných časoch, a vôbec v čom spočíva mužnosť? Muža robí mužom jeho otec. To je prvá taká, nazvime to paradigma. Potom ešte možno pred ňou treba vysloviť, že chlapcami sa rodíme, mužmi sa stávame. To sú veci, ktoré všetci sme sa teda narodili ako muži a ženy a tieto veci. Problém nastáva, to mám myslím v druhej knihe, že taká kapitolka, že pre tých, ktorí nemajú čas čítať, že na svete veľa chlapcov a dievčat, ale málo mužov a žien. Uh-huh. A toto je vec, ktorá naozaj, že máme vo svete. A nájdeme, máme 30-ročných, 40-50, ktorí jedna skupina sa správa naozaj uvedomovo, zrelo, dokonca až tak prekvapivo na svoj vek, aké sú charakterovo, morálne, osobnostne vyzretí. A sú to aj ľudia, ktorí naozaj majú to také v niečom to správanie infantilné. No a asi definovať ju znamená hľadať tie mužské rysy správania v súčasnej kultúre, tak aby muž neprestával byť darom, tak aby muž čelil realite taká, aká je, aj tejto vlastne na začiatku 3. tisícročia a hľadal tam, aby bol teda prítomný, aby bol ten, ktorý také tie dodržať slovo, stať si za ním, vedieť čakať na tak ako to máme v Biblii, že zrno odumrie, a to znamená obeta rodinový život a že niektoré veci nevidno hneď. Ale samozrejme zraz dáva Boh, alebo taká tichá možno práca na sebe. Napadá ma ešte jeden taký, že muž do 30-ky nech mlčí, ale potom nech prehovorí, že každým mužom, každou ženou je niečo povedané nášmu svetu. A tu sú tie úžasné spoločenstva aj v tých rodinách, aj tí, ktorí žijú naplno to svoje povolanie s nerozdeleným srdcom, v akomkoľvek tom sektore. A všade tam môžu prinášať ovocie. A povedz, Juraj, je mužnosť dôležitá len pre muža, alebo aj pre ženu, pre spoločnosť?
pre deti, dajme tomu? Určite otcovstvo je, ja to nazývam, že to je taký treťostupná inštancia, pretože ideálne je, keď teda dieťa vyrastá v rodine. To znamená, že kde je tým živým svedkom, viac slova letia, príklady priťahujú, že je živým svedkom tohoto milovať a mať rád, že sa nedá naučiť zo slovníka cudzích slov. No a sú veci, ktoré môže dať dieťaťu, aj tak ako každý z nás pravdepodobne v nejakej rodine vyrastol, alebo nejakej náhradnej rodine. Toto je niečo, čo vymyslel, nastavil Boh už v knihe Genesis a bolo to veľmi dobré. No a ide o to, že tú schopnosť milovať a mať rád, obetovať sa, tu napodobňujeme, tu odpozorovávame. No a ideálne je, že keď naozaj nedá sa to naučiť zo slovníka cudzích slov, to milovať a mať rád. No a ide o to, že sú veci, ktoré dáva dieťaťu a môže dať primárne predovšetkým žena matka a muž otec. A povedz, Juraj, ty vlastne, keď ešte sme pri tej definícii mužnosti, ty vo svojej knihe píšeš o mužskom princípe. Čo to je vlastne ten mužský princíp? Je to byť silný, spôsob čeliť realite ako muž. To znamená, že ono sme ak zostaneme na tej normálnej odbornej báze, tak u muža primárne dominuje jeden hormón, to je testosterón. Skôr sa teda hovorí, že muž, aj teda telesná konzistencia muža a tak ďalej, to jeho logickejšie myslenie, skôr racionálne a tak ďalej. No a ak toto skombinujeme s tým napodobňovaním, tak je veľmi dôležité, ak dobré vzory vlastne vychovávajú deti, ale myslí sa to aj o učiteľoch, kňazoch, tréneroch a tak ďalej. V 3. knihe Mužský strach som analyzoval slovenskú maskulinitu. Že čo to je, akým spôsobom v tomto našom prostredí a čo je tým takým našim darom. Špeciálne, lebo trošičku je to aj vo mne, že teda máme aj slovenských už aj blahoslavených a tak ďalej, Janka Kolescarová, Titus Zeman, Janko Havlík a tak ďalej, že hľadajme, samozrejme inšpirujme sa aj svetovými autormi, aj teológmi, aj osobnostiami duchovného života, aj vôbec v tom katalógu tých svätých a blahoslavených, ale hľadajme teraz, ja som proste skúmal, alebo hľadal, že čo je takým jadrom tej našej slovenskej maskulinity. Čo to teda, v čom sme takí špecifickí. Bojovnosť, zdvorilosť, pracovitosť, viera. Schopnosť pevne obstáť v ťažkých situáciách, sila. Schopnosť zachovať si chladnú hlavu. Slovenský chlap si dokáže poradiť, extrémna vynaliezavosť, alebo dobrý humor napríklad. To, čo je možno kdesi, ja neviem, Amerike, Británii také niekedy až moc také silené, také umelé, tak naozaj určite mi dajú za pravdu tie spoločenstva, ja neviem, chlapské modlitby otcov alebo a tak ďalej. A sám sa teda niekoľkými popri svojich povinnostiach venujem, tak tie impulzy, ktoré sú, že keď muži vytvoria štruktúru, oni dokážu byť zraniteľní. A v tejto zraniteľnej štruktúre tak nejak sa dokážu otvoriť. Hej. A vlastne ešte to je s jedným z tým konštruktov, aby som odpovedal na tú otázku, tak muža dokáže povzbudiť. Určite aj v dobrej matke je dobré, keď je maskulínny princíp. Aj muž, ktorý sa podieľa na výchove detí, je dobré, keď má niečo z tej feminínej stránky v zmysle nejakého jemnocitu a tak ďalej, alebo empatického porozumenia. Empatie, bojovníci majú trošku ďalej od tej empatie, pretože sú skôr racionálne konštruovaní. Ale tá vec, že skutočne byť tým, ktorý si je vedomý z toho svojho poslania a že robí na zemi zjavným to Božie otcovstvo a je to niečo, čo tento svet potrebuje, že niektoré veci nie sú ani nemôžu byť prekonané. Skôr ide o to, že ako to uchypíme v tej novej kultúre, ktorá prichádza, ale ten taký, že zdravý sedliacky rozum, alebo sila tej mužskej modlitby a tak ďalej, že na nejaký čas ten muž, aby mal niekde, kde sa
predovšetkým primárne je tá výchova, hej, a jeho formácia, ale potom on, aby si bol vedomý toho svojho poslania, tých svojej nenahraditeľnej úlohy a možno na pozadí, aby mal ešte nejakých, je dobré, hej, nejakého mentora, duchovného vodcu a tak ďalej, ktorý určite musí byť to, čo verí, žije a žije to, čo verí. Musí tam byť jednoznačná kongruencia. No a moja taká skúsenosť doterajšia je, že o tých proste správnych chlapoch, alebo o takých nejakých, že nie je s prepáčením kecálek, alebo dojmológ, alebo pocitológ, alebo aj týchto takých učiteľov aj duchovného života, alebo niekoho, na koho, pred kým ten muž, a hoci už je otec, alebo mladý muž, dokáže byť zraniteľný a otvorí sa, tak to naozaj, to sa proste vie, že kto je kto. Že oni to tak medzi sebou majú a cítia, alebo ona tá maskulinita, alebo ten spôsob tej mužnosti, to nerastie na stromoch. To sa nedá objednať v e-shope, hej? Alebo v hypermarkete niekde nájsť nejaký regál. Hej? Možno áno, tie prostriedky, ktoré, ja neviem, nejaké športové náčinie, OK, alebo dobre, tak suplementy. Ale ide tu o to, aby ten muž mal okolie starších, skúsenejších mužov, ktorí ho dokážu pochopiť, prijať, povzbudiť. Na chvíľu, na nejakých, raz za nejaký čas sa nebojí a môže byť pred nimi zraniteľný, aby sa potom vrátil a naplno vlastne žil tú svoju maskulinitu. Či už možnosť, či už v tom otcovstve, alebo s tým nerozdeleným srdcom ako dobrý umelec, ja neviem, dobrý športovec a tak ďalej. A dobrý ja neviem, kňaz, asistent, ja neviem, salesiansky, alebo vychovateľ, tréner určite. Tréner. Pomenoval si už v podstate takmer všetky charakteristiky. Ja sa vrátim, všetky charakteristiky nádherne si akože všeobecne maskulinitu, aj teda tú slovenskú, hej, ako si povedal, že také typické tie znaky slovenských mužov, ale dotkol si sa presne tak tej oblasti, na čo sa ťa chcem pýtať už aj, že také typické mužské vlastnosti, jednak ochota riskovať, ja som si tam aj prečítal oddanosť, vytrvalosť, odolnosť, hej, a tak. Chcem sa ťa opýtať, spomenul si už aj vernosť slovu, to si teda už aj spomenul, a na túto oblasť, ktorá môže byť možno niektorou časťou spoločnosti vnímaná ako slabosť. Čo s takými atribútmi, ako je pokora, schopnosť priznať si chybu, schopnosť ospravedlniť sa, pracovať na sebe duchovne, je to tiež mužský atribút? Určite áno. Každé slovo muža, ak nadviažem, by malo byť potvrdené skutkom. Uh-huh. A neviem prečo, ale prichádza mi, hej, že ono, treba čas, hej, prichádza mi to ja neviem, ten Titus Zeman, hej, tá istá budova, kde ho mučili, vypočúvali, kde mu obližovali, tak tam potom s odstupom desiatok rokov, hej, u dvoch levov tu na Špitálskej ulici v Bratislave, tak tam potom prichádzali opäť zo stretnutie s tými riaditeľmi tých policajných okrskov a tak ďalej. Tam reálne dohadovali jeho blahorečenie. Uh-huh. A tento príklad často používam aj na tých obnovách alebo aj na seminároch o mužskej spiritualite, o identite muža a toto jednoznačne oslovuje. To znamená, počkajme si. Hej? Alebo to, že všetko preverí čas a vek. Hej? Máš nejakých mužov, ktorých hodnoty ti imponujú. Hej? Skúsme alebo zastavme tú scénu, spravme print screen v úvodzovkách a vráťme sa k tomu mužovi a k tým jeho hodnotám a k tomu, čo bude žiť, hej, o 10 rokov. Ako to bude v mojom kňazstve, tak mi Boh dá zdravie. Hej. Ako to bude v otcovstve, hej, nie keď sú deti teda malé, hej, a tak ďalej, a keď môj syn bude dospievať. Dokonca jeden autor hovorí, že ak sa aj venujem od 3. do 5. roku veku života, lebo tam je špeciálne, samozrejme, verím, že k tomu prídeme ako otec a dcéra, hej, tak tá vec, že každého z nás, každý sa narodil v mamine, žene. A my vlastne v tom 3. až 5. roku veku nášho života by sme sa mali teda od tej mamy odseparovať a identifikovať sa s osobou toho istého pohľavia, ktorou som ja sám.
No a v prípade chlapcov je to cesta, že vlastne od tej mamy by sa mal nejakým spôsobom začať separovať a identifikovať sa teraz s otcom. No problém nastáva, ak nie je prítomný, odišiel, nestará sa a tak ďalej. Hej, že to je jasné, aj vlastne, že je veľmi veľa teda detí, ktoré teda takúto, že teda aj prítomného otca a mamu nemajú. No ale chcem povedať to, že pokiaľ aj otec si splní tú úlohu a podarí sa to, lebo opäť to napodobňovanie, len pripomínam, no a ak potom, keď ten syn, špeciálne syn medzi 13. až 16. 17. rokom, najzraniteľnejšie obdobie života muža, pokiaľ tam ten istý otec nie je prítomný, môže spätne akoby zneplatniť aj to obdobie, kde prítomný bol v tom útlom detstve. Dobre, a tam by som že to je to vlastne potvrdenie toho jeho slova. Že jednoducho, no a určite ten atribút je, lebo to je na tom asi, to je taký dve dimenzie toho istého pohľadu. Áno, som síce otec, ktorý sa, bojí. Aj o mojich proste zverených sa niekedy mám strach, aj rozmýšľam, niekedy sa za nich modlím, že teda akým spôsobom, či ideme dobre, či idú dobre, čo im hrozí a tak ďalej. Hej, že to je táto vec. Ale sám ten muž potrebuje to také potvrdenie alebo uznanie a tak ďalej. No a o to ide, že aby oni pochopili, že nie sú sami, ale mali, by som povedal, nie také kričiace, ale také tiché, také pevné vzory, ktoré ich príjmajú a akceptujú. Oni keď budú stabilní, tak aj to ich otcovstvo, aj tá maskulinita, ktorú plodia, hej, nejakým spôsobom potom bude prinášať ovocie aj v tej novej generácii. A skús mi teda ešte odpovedať na to, že na tú pokoru a schopnosť ospravedlniť sa. Hej? U muža, u otca. Patrí to teda k mužskému atribútu. A čo to robí s ľuďmi, s okolím? Napadá ma jeden autor, ktorý hovorí, že ak otec muž zistí, že spravil chybu, má si ju krátko a rázne priznať. A už sa nikdy k tomu nevracať. Ale to, že pokiaľ by jeho správanie bolo také možno neprítomné, alebo bez nejakej blízkosti alebo záujmu, alebo bez nejakej, že teda je prítomný fyzicky, ale nie je prítomné morálne v tej rodine. Ja viem, že je to ťažké, pretože na mužov sú kladené takisto nároky aj v práci. Hej. Teraz vôbec svet služobných ciest, firemných proste projektov a tak ďalej. To je obrovské penzum, kde oni a firmy si takýchto ľudí vážia a tak ďalej, no len proste na tých stretnutiach nikdy sa nezačína tým, či si otec, či máš rodinu a tak ďalej. Pokora je pravda o sebe samom. Čiže pravdivosť, áno, som zlyhal, ale pokora v zmysle, muž je pokorný aj vtedy, keď si je vedomý svojich darov a svojich talentov. Takže v tomto to priznanie si chybí určite áno, ale krátko a rázne. A určite inštitút sviatosti zmierenia svätej spovede duchovného vedenia, kde naplno proste muž je zraniteľný a naplno otvára svoje vnútro a pred Bohom, hej, vo sviatostnom fóre si priznáva zlyhanie, hej, kde jednoducho konštatuje, že spoliehal som sa sám na seba, tak toto dopadlo a jednoducho pozýva niekoho, kto je silnejší ako on. Moja skúsenosť s otcovým ospravedlnením bola taká, že teda si spomína, ako sa mi ocko ospravedlnil niekoľkokrát v živote a za nejakú v podstate bežnú nejakú vec. Hej. A vždy ma to veľmi posunulo k otcovi, ako vždy to veľmi posilnilo náš vzťah. Môj ocko teda už 20 rokov nežije. Hej. A proste pre mňa to bol taký moment, že bolo to ako jednak, ja som to vnímala, že je to vyjadrením aj jeho sebareflexie, aj pokory, ale proste, že také gesto k budovaniu vzťahu. Hej? Že som to nevnímala ako slabosť, že to ospravedlnenie, a nebolo to, tak ako hovoríš, že nebolo to nejaké rozmazávanie, že sme sa k tomu vrátili, alebo čo, ale proste vždy, keď sa niečo udialo, čo ocko vyhodnotil tiež, že to nebolo OK, tak mi povedal, že poď sem, odpusť mi. Hej? Povedal to. Na toto 8 rokov som učil v kňazskom seminári pastorálnu medicínu, pastorálnu psychológiu a pamätám si z nejakých rozhovorov alebo z nejakej debaty, kde seminaristi boli hlboko presne toto, boli hlboko zasiahnutí, kedy to bolo v rámci o nejakých veľkých sláveniach, neviem, sviatkov alebo niečo podobného, tak kde jeden biskup proste prišiel teda k konkrétnemu teda seminarista a povedal, bratku, som krehký, odpusť.
toto výrazným spôsobom akože ovplyvnilo jeho ďalšie smerovanie v povolaní. Povedz mi, teraz sa vrátime teda k tomu otcovstvu, že čo by mal vlastne otec odovzdať deťom, aj synovi, aj dcére? Čo by mal vlastne, čo tá jeho mužnosť vlastne, mužská identita môže odovzdať deťom, aj synovi, aj dcére? A čo sa stane, keď teda už si to aj načrtol zo párkrát, alebo čo to môže urobiť s človekom, keď otec v rodine chýba? Už ti teda fyzicky, alebo mentálne, alebo morálne. Mentálne, ešte doplním otázku, že mentálne je dnes možno dosť častý problém, lebo proste sme na mobiloch, hej. Častokrát možno aj otec je doma, ale duchovne nie je prítomný, hej. Že čo s neprítomnosťou otca a čo pozitívne môže odovzdať, hej, tá mužnosť otcovi, synovi a dcére. Der präsente Vater ist ein Präsent, hovorí jeden autor, že prítomný otec je darom. Hej, že to určite. Ale otec, prvá myšlienka, ktorá ma v tomto kontexte napadá, je otec dáva dieťaťu pas do života. Trošku sa nám to vzdialenejšie chápe, pretože dnes cestujeme na občiansky preukaz, ale ja neviem, už do Británie, alebo do Ázie, do Afriky, do Ameriky, na Ukrajinu potrebujeme cestovný pas. No a je to taký symbol, že ten pás samozrejme tiež si treba zadovážiť, tiež sú tam nejaké poplatky. No a že otec vlastne tou výbavou, ako pripravuje dieťa do života, tak vlastne on mu pomôže zadovážiť si, pomôže mu vlastne akoby vystaviť ten pás. On už ale nerozhoduje, kde bude dieťa cestovať, ale bez toho pásu proste nemôže odísť. To je pekné. Tak akoby taký, samozrejme potom ten a tá neprítomnosť? Určite dá sa to tým spôsobom, že to sú rozličné konštrukty, akože keď sa dívame na našu štrukturovanú krajinu, hej, kde teda sme koľko po nežnej revolúcie a otázka severovýchodu Slovenska alebo Gemeru, hej, tam tieto veci sú veľmi, veľmi zložité a moje kňazské povolanie, dovolím si tvrdiť, tiež stojí aj na obetách odlúčania otca a mamy, hej, ktorý otec ako montér, ako sústružník odchádzal pracovať na 3 mesiace do Afriky za totality. Hej. A pamätám si, že prišlo pre mňa v noci auto, išlo na letisko a proste oni tam pri bránke, hej, proste sa ločili na 3 mesiace. A večer predtým si ma otec zavolal, že no tak si ty, ja som bol tretiak za Eš, a že dávam ti, proste zverujem ti proste, hej, 3 ženy, teda maminu, hej, a 2 mladšie sestry. A to bolo, áno, jeden šnúrový telefón, jeden krátky telefonát, hej, možno raz za 14 dní a tak ďalej. A teraz tie veci fungovali. No a veľakrát aj s kňazmi na východnom Slovensku sme sa aj rozprávali, že väčšinou, že ako teda, že už nie teda musia toľky cestovať za prácu, ale z regiónov niektorých ešte určite áno. A tam asi stále by som sa prikláňal k tomu, lebo toto boli nejak 3x4 mesiace, 4x3 mesiace, čo som zažil. Ale to, že proste syn, dcerka si zvyknú, že ten otco je neprítomný, že on síce v úvodzovkách vychová, niečo mi v nedeľu nejaké usmernenia výchovné dano, ale on ten syn už vie, že pondelok to už nebude. Najbližších 6 týždňov. Čiže možno tento rozmer, že napriek tomu alebo snažiť sa to bolo na jednom tom chlapskom seminári, to bolo, že no, s tým chatom GPT, že večak, to už urobíš, ako si otcovia proste, ako to uchopili, že no niekedy, no, tak ja som mu nevedel s tým slohom poradiť, no tak som mu proste poradil, že teda, nech teda 8-ročný, že napíš mi to ako 8-ročný chlapec, hej, ten sloh, hej. A ja už som teraz, že no, čo z tohto bude, ako na toto zareagujem, a jeden chlap hovorí, že to je výborné, napíšete úlohu a môžeš ísť so synom von. Môžete byť spolu. Šport, príroda, manuálna práca a tak ďalej. Hej.
nechcem tu nejaký vzorec teraz ponúkať, ale z toho som vypozeral, že aj tí otcovia potom túžia. A ono je tam tá vec, že mnoho otcov, dotkneme sa, zostaňme pri tých, čo sú síce doma prítomní fyzicky, ale nie veľmi morálne, tak im je to cudzie, lebo oni možno nezažili takúto blízkosť, alebo možno mama to neumožňovala, keď oni rástli, alebo ešte obgeneračne a tak ďalej, ale že možno keď a takéto prípady mávam, s takýmito sa stretávam, že ja viem, že môj syn dospieva, alebo že viem, že ma proste potrebujú a tak ďalej, ale jednoducho, že ja neviem ako. Mám pred tým taký odpor, rešpekt, no lebo on sám to nezažil. A veľmi k tomu povzbudzujem, aby napriek tomu, že je to, tam sa to dá reinterpretovať, že aj ja keď som to nezažil, tak ja to zažijem už v tom opačnom garde, síce už tej otcovskej roli, ale ja tam prítomný budem. Alebo špeciálne vzorec, že samozrejme ten čas, kedy sú manželia iba, hej, ako muž a žena, spolu aj v komunikácii, aj v intimnej, aj vo verbálnej a tak ďalej. Ale zároveň aj v tom otcovstve, aj v tom materstve platí, že aspoň tých 90 minút týždenne s každým dieťaťom zvlášť. Najskôr akože si nebude chápať, že to, čo je toto, hej, ale ten 4., 5. krát už sa bude na to tešiť a už bude mať pripravené otázky na otca. Áno, presne tak, jak hovorí, že možno najprv bude aj dieťa v šoku, alebo teda aj otec sa možno bojí, že čo bude robiť s tým synom, ale v zásade si to už naznačil, že aké sú dôležité vlastne tie mužské partie, že možno naozaj len ísť von, skrátka, naozaj do prírody, nie? Nejakú turistiku, nemusí to byť drahá dovolenka. Tomu synovi, tej cerke stačia štrkoviská za vedľajšou dedinou v úvodzovkách. Ale dokonca, pamätám si z jedného seminára, že tam bolo zdieľanie, už bol vo vyššom veku ten muž, a on hovorí, že on strašne rád má chlieb so slaninou. A dostal sa v takom svojom nejakom duchovnom takom hľadaní alebo aj také sebareflexii, že mal niekoľko teda chvíľ, keď mal 5-6 rokov, kedy s otcom išli niekam do lesa na drevo alebo proste niečo riešili a potom si opliekli chlieb a slaninu. Táto vec zostala v jeho citovej pamäti. Ako niečo, kde cítil prijatie, kde cítil bezpečie, kde cítil niečo, že áno, čo vlastne nemôže, sú veci, sme povedali, ktoré dostáva od mamy, sú veci, ktoré berie od otca a pokiaľ ten otec teda aj nevie ako na to, tak sa spojte. To bolo to otca si, tá aktivita, myslím, že sme otcovia, máme synov, tak sa spojte, tak choďte proste, ja neviem, 2, 3, 4 proste otcovsko-synovské dvojice a niečo zažite a oni už potom si tam hľadajú aj kamarátov, muž možno dokáže povzbudiť, sme hovorili a tak ďalej. Ale opakujem, má to určité miesto, ale práve preto, aby v tej normálnej rodine ten muž potom mohol byť dobrým manželom, otcom, oporou a tak ďalej. Áno, to vlastne hovorím tiež mladým chlapcom, že veľmi dôležité pre budovanie mužskej identity je vlastne v období dospievania chlapčenská partia, mužská partia a teda aspoň raz za čas akcií s dospelými mužmi. Ideálne je s otcom. Ale ak sa nedá s otcom, s iným mužom, neviem, s trénerom, s kňazom, s animátorom, s učiteľom, alebo... Ty si spomenul slovo prijatie, že ten chlapec sa cíti prijatý, keď je takto s otcom, možno na nejaké akcii, alebo vonku, alebo tak. Ty to aj spomínaš vo svojich knihách, aké dôležité je pre muža prijatie a uznanie. Môžeš nám k tomu niečo povedať? Aj také potvrdenie možno, že ono tam sú dve zložky, že je to bezpečie a význam. V prvom rade ten muž hľadá bezpečie, každý človek, aj dcéra, aj žena a tak ďalej, že to prijatie, no a potom keď je do puberty, tak potrebuje byť prijatý aj to referenčnou skupinou, ktorou sú spolužiaci, a tak ďalej. Takže kamaráti. To je dôvod, prečo, ja neviem, chalani adolescenti cvičia. Aby sa cítili silní, aby nejakým spôsobom, že to je fajn. No, problém je, že chce tak byť prijatý v tejto dobe, v tejto skupine, že on už potom akoby odseparuje ten konštrukt mužský. To znamená, že takéto mám svaly, takéto mám, proste postavenie, takéto mám značkové veci. Na takomto mieste som bol a potrebujem na to upozorniť, alebo
takúto zručnosť ja dokážem a tak ďalej, ale je to stále iba v nejakej takej seba prezentácii. Ale aj toto čítam ako hlad po prijatí. Skutočnú maskulinitu, hej, vidím a do toho samozrejme pozývam, hej, že keď ja neviem, ženu, akokoľvek silnú, hej, a vnútorne naozaj kongruentnú, vzácnu, ale povedzme, začne niekto obťažovať, povedzme, v električke alebo vo vlaku. Hej. Tak maskulinita sa pozná, že v tej chvíli by teda tomu chalanovi, ktorý teda cvičí, ktorý sa sústredí iba na tie teda maskulínne aspekty toho svojho bytia, žitia, že pozor, tá sila je na to, aby ty si nejakým spôsobom aj chránil slabších. A tak ďalej. Čiže že tento rozmer. No a ide o to, že oni po tom prijatí túžia a ide tam, no a hľadajú ho iba v tých referenčných skupinách s tými odseparovanými hodnotami. A tým pádom dochádza k rozličným aj smutným skresleniam. Podcast Na rovinu vznikol vďaka štedrým darcom nadácie Fides et Ratio. Ďakujeme. Ak chcete podporiť ďalšie vydania alebo podobné projekty, neváhajte tak urobiť na nfr.sk. Čiže vlastne to prijatie od otca, potvrdenie mužnosti od otca môže naozaj že veľmi, veľmi napomôcť tej zdravej mužnosti toho syna v dospelosti. A dotknem sa teda tej negatívnej stránky, čo môžu vlastne spôsobiť rany od otca. Ty vo svojej knihe spomínaš príbeh Adolfa Hitlera. Priznám sa, že to som ani ja nevedela, že mal také detstvo. Tak môžeš nám na príklade jeho života teda povedať, čo spôsobilo vlastne jeho detstvo alebo otcovstvo, neotcovstvo jeho otca alebo prístup jeho otca? Ja ho nazývam americký kolega Paul Vitz. To je autor, ktorý napísal knihu Ateizm a zamýšľal sa Friedrich Nietzsche, Jean-Paul Sartre, Voltaire, Samuel Butler, Ludwig Feuerbach, Jozef Stalin, Sigmund Freud a tak ďalej. Čiže filozofickí, politickí, vedeckí ateisti a tak ďalej. No a on vlastne, Paul Vitz, skúmal, že títo ľudia sú ateisti. A díval sa na nich cez prizmu ich detstva a ich vzťahu s otcom. A spoločným menovateľom všetkých týchto ľudí je, že ten otec bol buď neprítomný, alebo abuzívny, to znamená zlozvyky, alebo bol proste perverzný a tak ďalej. Boli tam nejaká forma teda buď neprítomnosti, alebo až deštrukcie, že teda zneužitia tej sily. No a vlastne toto ten chlapec zažíval v tom dlhoročne systematicky, dlhé roky. No a potom sa z toho môžu stať až takéto veľmi, veľmi zaujímavý pohľad a trošičku mi je blízka, hej, aj tá metodika, s ktorou Paul Vitz pracoval. Možno citát. Rovnako ako Stalin, aj mladý Adolf Hitler dostával od svojho otca tvrdé a pravidelné bitky. Jeho otec Alois Hitler sa označuje za autoritárskeho a sebeckého, prejavujúceho len malý záujem o city svojej omnoho mladšej manželky a málo pochopenia pre svoje deti. A ako tvrdý, nesúcitný, impulzívny a bezcitný muž, Adolf mal staršieho nevlastného brata, ktorý pochádzal z predchádzajúceho otcovho manželstva. Tiež sa volal Alois, trpko sa sťažoval, že otec nemilosrdne bije. Hlavný dôvod teda Adolfov nepriateľského postoja, hej, bol aj ten starší nevlastný brat, ktorý utiekol z domu ako 14-ročný tínedžer a k svojmu otcovi sa už nevrátil. No a keď mal Adolf 14 rokov, jeho otec zomrel, odtedy nemal žiaden otcovský vzor v živote. Jeho matka, rovnako ako Stalinová, tlačila a nútila syna do cirkvi. Ten tlak, útok na slobodu. Hej. Jozef Stalin bol v pravoslávnom kňazskom seminári. Niekoľko rokov sa Hitler podvoľoval, ale v období, keď sa prijíma sviatosť birmovania, zjavne rebeloval a od toho času nikdy nenašiel dobré slovo pre kresťanstvo. Hej. A jeho postoj k judaizmu je takisto dobre známy. Napriek tomu si zachovával skromnú, i keď skôr abstraktnú vieru v Boha. No, toľko Paul Vitz, ktorého citujem. A ešte myslím, v tej prvej monografii je, že on, keď chcel
Adolfov otec, aby k nemu teda chlapec prišiel, zapískal na neho pišťalkou ako na psa, v chlapcovi kypela nenávisť, nevedel schopný dať tej nenávisti na otca voľný priebeh a potlačovali v sebe. A potom jeho zdeformovaná myseľ chlapčenská mu to nejako, že ja viem, prečo sa teda môj otec tak správa. Jeho starý otec bol Žid. Áno, tá židovská krv je zodpovedná za to a tak ďalej. A to je to prekvapivé. A ja to v knihe rozprávam, že toto je príbeh jedného chlapca, hej, a na konci teda že ten chlapec sa volal Adolf Hitler. Áno. No a teraz čo budeme, hej, že a s tým súvisí, hej, povedzme, jeden z hlavných, ktorí rozputali proste druhú svetovú vojnu. A kríza, ktorá je dnes, tak súvisí aj s tým, že veľa mužov, otcov sa nevrátilo z vojny, že tam padli, že ženy mnohé prebrali na seba zabezpečovaciu výchovnú rolu, iná cesta nebola a tak ďalej. Čiže, a teraz ako budeme pátrať po Hitlerovom otcovi ešte, alebo po ich detstve, teda Hitlerovho otca a tak ďalej. A vlastne zistíme, že nejaký posmech, alebo nejaké, dneska už asi nie je tyrania, ale skôr taký nedostatok času, alebo tá fyzická nedozretosť samotného otca, alebo že on je proste mentálna, že on je ten, ktorý nechce prevziať tú zodpovednosť za tie svoje deti, alebo a k tomu pozývam, nie je im vnútorne blízky, lebo to nevie, lebo to nechce, že toto, ak máme doma v obývačke, tak môže priniesť, hej, ak sa to dá, ak sa o to snaží, veľké požehnanie, lebo mladý človek cíti, že sa snaží. On to vycíti, hej, že snaží sa hoci nevie ako, ale vie to, hej. Ale v zápätí, ak sa to neudeje, tak môžu nastať také štrukturované ťažkosti. Ešte ostanem pri tých nezahojených ranách a v tom sa preklopíme do tej pozitívnejšej časti. Čiže vlastne Adolf Hitler je tiež dôkazom tých nezahojených otcovských rán, hej. A ty máš vlastne aj knihu Otcovské rany, tiež veľmi silná kniha, skutočné príbehy proste slovenských mužov. Povedz nám niečo o tejto knihe. Prečo vlastne si vôbec považoval za potrebné napísať ju a či máš nejakú odozvu a... Jeden redaktor to veľmi pekne, myslím, formuloval, že táto kniha bude mať dve skupiny čitateľov. Prvou sú tí, ktorí niečo podobné prežili. Naozaj potom sa roztrhlo v rece, že veď a ja som toto prežil a tak ďalej, že doteraz som si to uchoval ako poklad. Hej. Nie s nejakým, že teda poďme teraz rýchlo na scénu alebo tak že poďme. Hej. Určite nie, ale skôr to, že taká akoby spolupatričnosť, že nie som sám. O toto mi išlo, že určite je to určitá typológia, tých prípadových štúdií je 14, hej. Tá paralela s krížovou cestou je asi náhodná, ale niečo k tej 14-ke ma ťahalo, hej, ale tá vec, že sú ľudia, ktorým dostali odpoveď, že nie som sám, nie som sama. A druhou skupinou sú čitatelia, pokračujem citát redaktora, ktorí vďaka tejto knihe môžu viac rozumieť tým prvým. A majú aj tieto príbehy nejakého spoločného menovateľa? Veľmi dobrá otázka, som sa aj zamýšľal nad tým, že čo majú tieto príbehy spoločné. Je to celá kapitola a ide tam o to, že veľmi ma to fascinovalo. Veľmi. A tam by som povedal aj odpoveď na to, ako pracovať s ranami, ako s maskulinitou, lebo rana, ona už neodíde, hej, ale môžem sa naučiť sa žiť, môže sa stať prameňom milosti, aby prinášala ovocie, ale ranou zostáva, hej, že oni hráli s kartami, ktoré mali. To je niečo, že proste takmer všetci naozaj takým normálnym, príkladným spôsobom, že takto to je a tak ďalej. A dokonca aj keď vstupovala do tých prípadových štúdií a tam bola taká tá čistá maskulinita, že takýto projekt, že môže to pomôcť, ten môj príbeh, hej, že aby sa teda tie veci nestávali a tak ďalej, že jasné, že idem do toho. Že proste oslovený, hej, hoci teda ťažký príbeh, hej, áno, tí autori tých prípadových štúdií, hej, oslovený tým, že táto moja ťažoba a bolesť môže pomôcť. Tak, a ešte, že teda nejaká autorita, hej, veľmi pomohlo teda, že som kňaz, oni vedeli, že idú do knihy, ale proste asi aj to svedectvo toho kňazského života, tiež vôbec svedectvo kríž, rany a takže, že to boli veľké dialógy s mnohými z nich, predtým, ako sme teda tie rozhovory robili. Tak toto bolo také že tú štruktúru, ktorú v sebe mali, že ak toto môže pomôcť, tak jasné, hej, a otvoril srdce, vyložil karty. Hej, že toto. A ešte dokonca 90% z nich napísalo na druhý deň, že ja ďakujem tebe,
Veľmi mi to pomohlo, že som tie veci mohol pomenovať, uchopiť, hej, sformulovať, dať to seba von a tak ďalej. Takže, Ty tam niekde aj dokonca taký výraz používaš, že vlastne, že tie bolestné rany sa môžu stať svätými ranami, hej, ktoré nás vlastne posilnia a zbudujú v podstate. Takže podobne, ako sa to stalo na Kristovom kríži. Tak poďme teda k tomuto, k takému hľadaniu cesty. Ako z toho von, čo teda ak dospelý muž, možno aj niekto, kto nás teraz počúva, kto je možno otec a má pocit, že zlyháva v niečom alebo nemá odvahu na niečo a si uvedomil, že vlastne on tiež prežil niečo zlé od svojho otca alebo so svojím otcom. Čo s týmito otcovskými ranami, keď si to človek uvedomí? Respektíve, ako sa môžu prejaviť? Možno aj to. Skúsme, že ako sa môžu prejaviť. Možno ten nejaký skrytý hnev, agresia alebo čo, ako sa môžu prejaviť. A keď sme si to teraz možno uvedomili, že za tým je možno nejaký potlačený hnev, lebo mám nejaké nezahojené rany od otca, čo s tým teda? Chlap by sa mal pozrieť pravde do očí. Určite. Čiže seba poznanie, seba prijatie, seba uvedomenie. Hej. V každom človeku je túžba byť podhalený sebe samému. Hej. Chlap, keď kúpi auto a jeho kolega, hej, alebo kamarát tiež, tak budú o tom rozprávať, hej, a ako sa to správa v takom počasí a v takom a tak ďalej. Je to proste vec. No a takto nejak, že aj taký ten návod na použitie seba samého, hej, že táto vec. Hej. Určite, keď, ja neviem, otec chýba alebo ubližuje, vždy to ublíži aj psychosomaticky, alebo somatopsychicky. Hej, ten uvedomenie, ten pocit toho dieťaťa, to uvedomenie tej identity sa znižuje, no a na konci vždy bude záporné číslo. Ide o to, hej, že akým spôsobom toto uchopiť. Hej. Určite je tam ten inštitút toho odpustenia, hej, že akým tá pravdivosť, hej, že už len to, že som mal zlý vzor, alebo už len to, že u nás doma, ja neviem, to nemuselo byť dobré a tak ďalej. Už len to, že si to človek uvedomí, príde s tým do kontaktu, to by ani nemalo význam. To seba poznanie má význam v tom kontexte toho, čo príde ďalej. Seba prijatie a seba darovanie. A nad tým ešte seba uvedomenie. Hej. Ale tá vec, že mnohí si to uvedomia, ale neriešia. Čiže, alebo to vytesnia. No a ide o to, že kým to otcovi neodpustí, tak hrozí, že ho bude kopírovať. Totižto odpustenie ho oslobodí primárne jeho v tom, že som není ako otec. A to už je, no, a keď neodpustím, tak stále sa v podstate na neho hnevám. Stále pustiť niečo a tak ďalej. Potom som v skratových situáciách odsúdený konať podobne. A keď odpustím, už som nie taký zviazaný. Čiže tento rozmer. Určite tá chlapská partia, že to sú veci, ktoré, kde alebo som prijatý. Myslím, že svätý František, máme jubileum, hej, a myslím, že svätý František to mal, že jeho otec vôbec, on bol, myslím, majetne postavený, hej, vyriešený závodov, hej, a synovi to nič nehovorilo. No tak to bolo, on ho preklínal, ten otec, on ho preklínal. A svätý František si našiel nejakého, neviem, či kňaza, či mnícha a vyslovene mali tú dohodu, alebo takú, že zmluvu, alebo takú prosbu veľkú, takú dlhodobú, že keď ma on preklína, ty ma požehnávaj. Čiže nie je to nemožné, ale ja by som toho otca neprehodil cez palubu. Určite, lebo krv nie je voda. Určite niektoré dobré charakterové veci mal, aj keď povedzme odišiel, nestaral sa, ubližoval a tak ďalej. A tie treba rozvíjať. Hej. Potom teda otázka tých duchovných sprievodcov, mentorov, chlapských skupín a tak ďalej, kde teda cítim do bezpečie, vytvoríme tú štruktúru, môžeme sa nejaký navzájom povzbudzovať. Už len zdieľanie v tej chlapskej skupine, hej, že proste pripadám si tu ako Alenka v říši divu, každý tu rozpráva nejak, no ale to je tak silné, keď niekto proste vyjaví tú svoje osobné svedectvo, ja zistím, že nie som sám, že vlastne každý muž niečo takéto prežíva a tak ďalej. No a tá sila osobného svedectva a možno aj tá sila, alebo tá túžba vytvoriť tú štruktúru, že aby som ja teda tiež do tej vlastne momentálnej skupiny teda vstúpil, zapadol a tak ďalej, no tak aj ja vlastne sa podelím s niečím, čo teda nemám OK. Hej. Ale mal som prípady, kde
ja neviem, prišiel 24-ročný študent, vysokoškolák, hej, nadýchol sa, hej, že čo teda, čo ideme, hej, akože debatovať, hej, a tak ďalej, zostal ticho, chvíľu som sa za ňou ja v tichu modlil, hej, a on hovorí, že otec pil. A rozplakal sa. To tomu stačilo. Prišiel s tým do kontaktu, hej, a tam potom máme spôsoby. Ježiš na neho pozrel s láskou, aj na toho otca, hej, pozrieť, hej. Zo psychoterapie trošku. Predstav si toho otca v jeho detstve, v jeho dospievaní. Aké mal túžby, ktoré sa mu nikdy nesplnili. Pred akými vecami musel uhýbať, unikať, utekať a tak ďalej. Že taký ten nejaký kontext, hej. Možno tak reálne sa pozrieť, že nemusí to byť dobrý ten vzťah s otcom, ale robiť to tak, aby to pomohlo tebe. A ono nie je to statické, tie veci sa môžu meniť, môžu sa vyvíjať, áno. Hej. Čiže táto vec. Hej. Myslím, že si to krásne zhrnul v tých bodoch, to odpustenie, to mužské spoločenstvo. A tak nebudem to všetko opakovať, kto si to pozrie a ho to zaujíma, môže si po bodoch tvoj predchádzajúci vstup naozaj rozdeliť, lebo krásne si to pomenoval. Veľmi ti za to ďakujem. Čiže vlastne si myslím, že tie otcovské rany, že sme naozaj si myslím, že pekne zhrnuli aj s takým svetlom na konci tunela. A napadla mi taká vec, že dnes vlastne už keď sa muž rozhodne naozaj pre manželstvo a pre otcovstvo, tak to už je proste hrdinstvo, hej. My ale chceme aj pomôcť aj tým mužom, ktorí už sa rozhodli pre to hrdinstvo, aby boli aj dobrí otcovia, hej. Čiže vlastne my naozaj pomáhame k tomu ideálu, ale ešte sa vrátim k tomu prvému kroku, že a napriek tomu, alebo preto hovorím, že je to hrdinstvo, lebo dnes veľa mužov odklada už aj ten záväzok k vzťahu, k partnerstvu, teda k vstupu do manželstva. Philip Zimbardo, známy americký psychológ v knihe Odpojený muž, hovorí, že vlastne muži odkladajú to rozhodnutie pre manželstvo, pre rodičovstvo, lebo v zásade im stačí počítač, za počítačom si všetko vybavia. Tak čo s tým? Ako pomôcť dnes mužom k pravej mužnosti? Ona to má naozaj aj, ešte doplňujem, že aj ten fyziologický rozmer, on to tam tiež vlastne píše, ten Philip Zimbardo, že proste hladina testosterónu sa dá zvyšovať fyzickou aktivitou. A tým, že muži vlastne, áno, športom pracovať, a tým, že menej je dnešný muž fyzicky aktívny, nie je možno pre neho tak prirodzená fyzická práca, ak teda fyzicky vyslovene nepracuje, neživí sa tým a je proste väčšinou za počítačom alebo proste iný spôsob mentálnej práce, tak aj proste to sa dostáva do uzavretého kruhu, hej, že mu aj klesá tá hladina testosterónu a možno naozaj aj istá forma, alebo sa guľatie potom, guľatie sa áno, a tak ďalej. Taký. Takže čo s tým, ako poradiť, pomôcť mladým mužom? Aj pápež František hovoril o tej gaučovej kultúre a tak ďalej. Brat John z komunity Téze má takú vynikajúcu úvahu, že opustenie komfortnej zóny u človeka, ktorý nasleduje Krista. Vyslovene mužský princíp, jadro mužského princípu je samota, to znamená, nie osamelosť, samota, to znamená v samote, tak nejak pred Bohom si tie veci tak nejak, hej, akoby prejsť, akoby uzdraviť, pomenovať a tak ďalej, nastúpiť nejakú cestu, muž by mal mať víziu. No a potom to dlhodobé hľadisko, to sme hovorili, ale určite aj ten rozmer, ten model, že brat John hovorí, že ide pred vami do Galilei, tam ho uvidíte, tu nie. Hej. Alebo že apoštoli v kríze po zmrtvých staní, že aha, tak všetko skončilo a teraz my bezradní, tak vieme čo, sme chlap teda v tom, čo si je istý, to vie. Peter hovorí, idem loviť ryby. Hej. Čiže ide naspäť. Hej. A teraz potom je tam to rozpoznanie Jánové. To je Pán, to nie má toho chlapi. To je Pán. To rozpoznanie. V živote muža veľmi dôležité to rozpoznanie. Rozpoznať, že ako ten mystik, že áno, dobre bežíš, dobre, ale po zlej ceste. Jeden mních, ktorý poradil mužovi, ktorý mu proste vyložil celý život. Hej. Čiže rozpoznať, či idem dobre. Hej. A muž by mal mať víziu. Ale čo je ale úžasné, tak Ježiš tam, kde ich kedysi povolal, tak tam, Peter Bučany hovorí, hej, tam týmto spôsobom, tam, kde on sa vracia, kde to kedysi začalo.
A tam odtiaľ je, myslím, taký ako dobrá taká východisková, už veľkonočná, už nová, už je realita zla, smrti, hriechu zlomená. Hej, kde to, a potom vidíme, že napriek tomu, že apoštoli ako chlapi zlyhali, neboli pod krížom. Peter, áno, tú svoju vinu oplakal, ale nehodil rukou sám nad sebou, aj keď ho teda usvedčil veľmi ten pašijový kohút a tak ďalej. Takže to sú veci, ale vidíme, že beží k tomu prázdnemu hrobu. Že zlato a striebro nemám, skutko apoštol, ale čo mám, to ti dám v mene Ježiša Krista Nazareckého, tomu chromému, hej, ktorého som hviezdička počiarov, hej, povedal, to sa ti nesmie stať, a on mi povedal, choď mi z cesty Satán, ktorého som proste 3-krát zaprel, ktorého a tak ďalej, hej, a ty mi nikdy nebudeš umývať, tak v mene, ty mi nikdy nebudeš umývať nohy, tak v mene tohto istého Ježiša, hovoria tomu chromému, myslím, pri tej chrámovej bráne spolu s Jánom, hej, v mene tohto Ježiša sa teraz ty postav domov. Hej. A možno ešte jeden pohľad na túto silu, že už apoštoli robia zázraky v jeho mene. Kristovi, kde proste zlyhávali, ale vieme, že už potom všetci položia za neho život. A tiež si to ešte napriek tomu, čo bolo, tak tiež si to po svojom, hej. Peter hovorí, ja nemôžem byť ukrižovaný ako môj majster, otočte to prosím vás, ten kríž. Hej. Oni si to celé dotiahli ešte. Tá taká originalita. Že vstať a ísť ďalej. Aj že tak po svojom každý, hej, že proste naozaj položil život za toho Krista, že to sú silné momenty. Aj maskulinita, aj duchovný život môže aj nie odložiť, čo bolo, ale čo bude. OK, jasné, že sú nejaké veci, ktoré keď otočím kurz lode, tak bude to chvíľu trvať, hej, a tak ďalej. Takže možno to, ale a tam sa potom pozná, že som to... A ten otec to potom príjme, aj ten, ktorý sa mi posmial, neprijal, že potom to krátko uzná, aj keby neuznal, tak jednoducho, hej, niečo také asi dobré, no. Aj tá autorita, hej, ktorá vlastne je následkom, že tam tie zranenia sú následkom, že a zároveň, hej, následkom toho, že je slabá autorita otca, sú zranenia, hej, a aj následkom toho, že sú zranenia proste, hej, že ono jedno ťahá druhé, hej. Takže, no dobre, ale u koho klesá? Nie u každých klesá. Hej. Treba hľadať, ktoré črty otcov sú tie, alebo mužov, na základe ktorých tá autorita klesá. To nie sú všetky, hej. Je to tam presne, Filip Zimbardo hovorí o tom úteku do tej virtuálnej reality. Hej. Potom možno, že muž sa akoby zaštupluje s tou víziou financií, podnikania, alebo tých trhov a kryptomien a neviem čoho, hej, a tak ďalej. Hej. No, u koho autorita ostáva? Prítomných otcov, ktorí rozvíjajú svoj seba rozvoj. Hej. Že táto vec možno. No a určite, že aj je vôbec kresťanská spiritualita, predsavzatie, pôst, práca na sebe, askéza, tak askézou je, ja to aj hovorím študentom, alebo dávam také pokánie, že proste nájdi nejakého proste spolužiaka, s ktorým sa nikto nebaví, ktorý je sám a nevieme, či on nám niečo, nedaj Bože, hej, nejaký ďalší útočník, hej, proste, lebo tu nie je, že tam môže byť aj tá pasívna agresivita. On proste ticho môže nejaký osamelý spolužiak niečo znášať a jedného dňa si povie, že dosť, aj prevezme zodpovednosť do svojich rúk a proste potom celý národ je na nohách. Áno. Hej. Takže všimni si niekoho, alebo podiel sa s gumeným macikom, hej, s niekým, hej. A už keď teda cvičíš, tak si kupuj tie, ktorý je z bravčových koží, hej. Ešte aj tam proste, ja nepopieram tú jeho maskulinitu a tú jeho prácu na sebe. Ale jednoducho vidí z komfortnej zóny, stráv hodinu času so staršou sestrou. To je ťažký rebus, hej, alebo s mladším bratom. Hej, alebo so starou mamou, proste, ktorá už je priputaná na lôžko a tak ďalej. Ale naozaj, že vstupuje a práve tam sa formuje ten mužský princíp, že keď opustím tú vlastnú komfortnú zónu, tú istotu, to mäkké, to feminínne, kde rýchlo energie ťah, rýchlo teda niečo, rýchlo a tak ďalej, tak tam vlastne spoznávam, kto som. Až po opustení komfortnej zóny, tam sa formuje aj môj maskulínny princíp. Ešte viac. Toto sa dá v podstate aj symbolicky, ale aj doslovne vlastne použiť pri tej možno závislosti na digitálnych technológiách už z akéhokoľvek dôvodu, že proste opustiť to pohodlie, hej, to mäkké kreslo, opustiť tú komfortnú zónu, stať a ísť ďalej, hej. Tak akože, že keď sa Peter otočil naspäť, tak to nebolo dobre, ale mal ísť dopredu, hej, že naozaj, že možno opustiť.
Aj tá serotonínová závislosť, ono to človek nepomínie hneď, aj dopamínové tieto, no že naozaj akože hľadať, že ono je to proces, to nebude zo dňa na deň, ale mať naozaj také vzory a také prostredia, ktoré ma k tomu akože tak prirodzene vyzývajú, hej, ťahajú a tak ďalej. Mám duchovné cvičenia pre bohoslovcov, hej, propodeutikov, hej, kde jednoznačne akože niekoľko kapitol tém, akože sa snažím venovať aj tomu mediálnemu detoxu. Hej, že tej také pravdivosti. Ale potom akoby vystúpime kdesi, hej, a zistíme, že tam je ďalší vrch, tam je ďalší a tak ďalej. Lenže to ten človek, ten taký, ktorý ešte sa ani nepostavil z toho gauča, tak ako hovor žabe v súde vody o mori. Krásne. Juraj, ešte 2 otázky ti dám pred takým záverečným posolstvom. Akú rolu zohráva otec pre dcéru? Je navždy prvý muž v jej živote. Každý ďalší muž už nikdy nebude mať to prvenstvo. A teda dokáže otec ovplyvniť aj ženskú identitu? Veľmi vážne, veľmi výrazne, krásne. Je to niečo, kde ona vlastne sa príjma ako žena, hej, a vlastne ju akoby pripravuje pre ten budúci, akým spôsobom proste ona bude vnímať mužský svet. Akým spôsobom je ten, ktorý by mal, hej, akokoľvek jej k tomu príde, ju upozorniť, hej, alebo jej ukázať, že si ju váži, akceptuje, príjma. Mal by navnímať okrem tej vonkajšej aj tú vnútornú krásu a pozývať ju do nej. Hej. A istým spôsobom žiť tú svoju maskulinitu, aby ten vzor, kto sú muži a akí sú, hej, že či je to proste niečo, čo zakonzervujem do poličky, alebo je to niečo nepoužiteľné, musím sa, hej, aby nejakým spôsobom ona sa nebala byť zraniteľná a nebala sa byť ženou. A mal by sa samozrejme za ňu modliť. Hej. A samozrejme aj toto je formácia maskulinity, lebo každý muž, ktorý si váži ženu, hej, ktorý nejakým spôsobom má k nej úctu, zároveň akoby rehabilituje aj formuje seba a svoju vlastnú maskulinitu. Krásne. A ešte opačne, povedz nám, aký vplyv má mama na rozvoj mužskej identity svojho syna? Ak ho nechá. Samozrejme, to útle obdobie detstva, to je nenahraditeľné, hej, je primárne zodpovedná za citový život, emocionalitu a tak ďalej. Ale už ten mladší školský vek, hej, 5, 6, 7, 8 rokov a tak ďalej, hej, to zovretie opičej lásky môže proste špeciálne teda syna oslabiť. Hej, muž zostane naviazaný na mäkkosť, na tú maminkinu starostlivosť. No a čo je také zaujímavé, taká možno až paradigma také, že tá matkina obava, aby sa, chlapec, aby sa môj syn nezranil, hej, a taká, že to akoby nevie pustiť, nevie mu dovoliť ísť alebo vychádzať na určitý čas aj do tých chlapských spoločenstiev alebo aj do toho prevzatia zodpovednosti a tak ďalej, do toho takého posilňovania aj jeho rodiaceho sa mužského charakteru, alebo to, že dá priestor aj otcovi, alebo nájde iného muža, ako otec nie je, tréner, učiteľ, kaplan, hej, a tak ďalej, hej, vôbec aj tá rovina toho duchovného otcovstva je úžasná, veľká, bolo by na ďalšie relácie 2. Hej, čiže ak mamina obava z toho, že sa chlapec zraní, taká až priveľmi protektívna, až priveľmi úzkostlivá, môže priniesť tie najväčšie zranenia. Čiže milovať a teda v tom správnom čase naozaj byť doma, keď je to dieťa malé, ten syn malý, hej, mama a syn, tak byť pre neho, ale v správnom čase aj sa oslobodiť. Intermitentne, akože stále, ale jednoducho rešpektovať ho, že áno, môj syn je muž. Ono to pekne, hej, že predstavme si 2 rodiny. Nemyslela som, že byť doma len tak ako v tom celom kontexte, ako sme rozprávali celý čas, tak presne ako hovorí, že intermitentne, ale takže podľa možnosti naozaj ten vek od narodenia, že je veľmi dôležité, aby mama bola s tým dieťaťom, hej, ako maximálne, ak sa dá, ak to dovolujú naozaj iné rodinné, finančné a tak ďalej podmienky, že je veľmi dôležité, aby bola z tie prvé 3 roky života. Aj potom nech je prítomná, ale nech proste ten postoj prítomná je veľmi dôležitý moment. Lebo to je veľký dar a proste má záujem a jednoducho on, aby mal bezpečný prístav, z ktorého proste robí tie výjazdy už do toho pomaličky dospelého sveta a že tento support, tento background, ten je veľmi dôležitý. A je veľmi dôležité, aby toto cítil.
A samozrejme, kým žije matka, tak je veľká pravdepodobnosť, veľká šanca, že za všetky tie deti sa proste niekto pravidelne modlí. Dobre. Krásne si to povedal, to si naozaj, ako hovoríš, otvoril ďalšiu tému, aj čo sa týka materstva, aj čo sa týka modlitieb rodičov. Povedz nám na záver teda, keby si mohol povedať možno také nejaké jedno posolstvo, odkaz, možno aj liek na krízu mužnosti, ale vôbec také posolstvo mužom, alebo možno aj ženám. Neviem, vypni podcast a začni konať. Ide pred vami do Galilei, Boh bude s tebou. Sebadarovanie. Tam, kde chýba sebadarovanie, tam nastupuje sebaodmeňovanie. A to sebadarovanie, to môže byť aj v rovine, že teraz odídeš, ja neviem, povysávať, alebo ja neviem, niekomu zavoláš, alebo niečo, čo si už mal vyriešiť. Niekomu sa ozveš, alebo ja neviem, vyložíš myčku, alebo umieš tie riady, alebo vyniesieš smeti, alebo jednoducho, že usmeješ sa na niekoho, podelíš sa s niečím a tak ďalej. Vyslovene nácvik, znútorní si nácvik opúšťania komfortnej zóny. Tak, Boh bude s nami, lebo on je prvý v tom sebadarovaní, dal všetko, dal celého seba. Ďakujem veľmi pekne za krásne posolstvo. Naozaj za tú myšlienku zajdeme do Galilei. S tým by som to naozaj ukončila. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom dnes bol docent Juraj Sedláček, vzácny duchovný otec, skutočný otec, ktorý rozumie mužskej duši, pastorálny teológ, psychológ, aj záchranár, ako ste mohli počuť. Prajem vám príjemný dobrý deň. Ďakujem, Juraj, ešte raz. Ja ďakujem za pozornosť.